Ahojte, v tomto videu sa pozrieme na bežnú údržbu Mazdy MX-5 aj s cenami dielov a kvapalín. Motor mám v dobrom stave, takže som zvolil viskozitu, ktorú predpisuje výrobca, a originálny Mazda olej je aj za dobrú cenu. Vzduchový filter Bosch, zlatá stredná cesta. Kvapalina do posilňovača riadenia, ktorú som nakoniec nepoužil. Prevodový olej s viskozitou, akú predpisuje výrobca. Zapaľovacie sviečky NGK. A olejový filter opäť značky Bosch. Kvapalina posilňovača riadenia je pekná, červená, nie je dôvod ju teda meniť. Posunieme sa na výmenu motorového oleja. Auto chcem zdvihnúť celé rovnomerne do výšky na 4 podstavce, aby som sa dostal aj ku prevodovke a diferenciálu. Zdvihnem ho najprv vpredu v strede za nápravu. Podstavce podložím vpredu pod nosníky čo najbližšie k ohybu. Druhá generácia má na náprave výstuhy, ktoré mi skvele poslúžia ako zdvíhací bod a takisto miesto pre podstavce. Doporučujem použiť nejaké lepšie podstavce, tieto na to nie sú ideálne, a vždy sa presvedčiť, či auto pevne stojí na podstavcoch. Keď mám auto bezpečne zdvihnuté, môžem začať s výmenou oleja. Odskrutkujem výpustný šroub a nechám olej vytekať. Kým olej vyteká, odskrutkujem viečko na nalievanie oleja a začnem s výmenou olejového filtra. Olejový filter je schovaný pod saním s trošku horším prístupom, ale pri pravidelnej údržbe nie je problém ho odkrútiť jednou rukou. Keď mám olejový filter vonku a už vytieklo čo najviac starého oleja, môžem zaskrutkovať výpustný šroub a dotiahnuť ho. Odporúčam vymeniť podložku pod šroubom, ak je už v horšom stave. Tesnenie nového olejového filtra pred namontovaním namažem s novým olejom. Utriem okolie filtra od starého oleja. Zaskrutkujem a dotiahnem rukou olejový filter. Nalejem 4 litre nového motorového oleja, popritom kontrolujem olejovú risku a treba rátať s tým, že si motor natiahne ešte olej aj do olejového filtra. Skontrolujem hladinu oleja, ktorá by mala byť medzi riskami L a F. Keby som s tým netrasol, ako by som mal Parkinsona, aj by ste niečo videli. Poďme na výmenu zapaľovacích sviečok.
Sviečkové káble chytáme a ťaháme iba za vrch, nie za káble, aby sme ich nepoškodili. Či už so sviečkovým kľúčom alebo 16 mm nástavcom vyberieme sviečky von. Sviečky sú v peknom stave bez akýchkoľvek nánosov. V podstate som ich nemusel meniť, ale keď už ich mám vonku a mám po ruke nové, tak prečo nie? Keď zakladám novú sviečku, najprv krútim protismer hodinových ručičiek, čiže odkrúcam, kým necítim a nepočujem, že sviečka pekne sadla na závit. Potom ju zakrútim a viem, že som nepoškodil závit, keď ide pekne ľahko. Sviečky nakoniec citom dotiahnem alebo pomocou momentového kľúču na približne 20 Nm. Pozapájame sviečkové káble a výmena je hotová. Vzduchový filter vymeníme veľmi jednoducho. Odistíme klipy na ľavej strane, vysunieme a zdvihneme vrch boxu a vyberieme starý filter.
Zoberieme nový filter a vložíme ho do boxu. Zasunieme vrch boxu a zaistíme klipy. Teraz sa dostávame ku tomu, prečo sme auto zdvíhali, aby bolo v rovine. Odskrutkujeme výpustný šroub na diferenciáli. A taktiež aj šroub pre naplnenie. Na šrouboch vymeníme tesniace podložky, takisto ako aj na olejovej vani a neskôr na prevodovke. Zakrútime a dotiahneme výpustný šroub. Prejdeme k jednoduchému naplneniu diferenciálu pomocou hadičky a lieviku. Do diferenciálu ide približne liter oleja. Keď z diferenciálu začne vytekať olej, môžeme zaskrutkovať plniaci šroub a dotiahnuť ho. Kvôli tomuto musím mať auto v rovine. Ak by bolo naklonené, mohlo by sa stať, že doplním oleju málo alebo príliš veľa. Aby som sa dostal ku prevodovke, tak najprv musím demontovať ochranný kryt, ktorý drží na 4 šrouboch v rohoch. Ako vidíme, kvapkal mi olej z výpustného šroubu. Kvôli tomuto je dobré vymeniť tesniace podložky. Výpustný šroub povolím, ale nebudem ho ešte vyberať. Toto je šroub pre napustenie oleja do prevodovky. Nemá 6-hranú hlavu, ale je to 4-hran, no pomocou vidlicového kľúča 14 ho vieme povoliť a vykrútiť. Keď sme ho úspešne povolili, je čas vypustiť starý olej z prevodovky. Keď vytečie všetok olej, zakrútime a dotiahneme výpustný šroub. Popri výfuku si spustím hadičku pre napustenie oleja.
Do prevodovky idú približne 2 litre oleja. Keď nám vyteká olej z prevodovky, je na čase zakrútiť plniaci šroub a máme hotovo. Hádam, bolo video pre vás užitočné, ak sa vám páčilo, tak zanechajte like, prípadne ak vás kanál zaujal, dajte prosím odber. Ďakujem za pozretie a hádam sa vidíme pri ďalšom videu.